bojujú za spravodlivosť. Pomáhajú im pritom aj novinári pod vedením šéfredaktora. No a v seriáli túto postavu stvárnil Vlado Černý, ktorý je dnes našim cteným hostom. Vítajte na štúdiu. Dobrý deň. Prvá zásadná otázka. Ja mám pocit, že tá vaša postava nemá meno, že to je len šéfredaktor. No áno, šéfredaktor, ale to stačí, myslím si. Aha. Tak lebo keď sa ukazuje, že tí naši novinári bohužiaľ riskujú svoje životy, tak to je veľmi ťažké potom sa označovať menami. Ale není to asi zámer. Jasné, jasné. Tá postava je menšia. Predsa len, tá postava má reálnu predlohu. Šéfredaktor Aktuality.sk Petra Bardyho bol nedávno aj v novinách o 12. u nás hosťom. Stretli ste sa pred nakrúcaním, počas nakrúcania? Nie. Osobne som sa s ním nikdy nestretol. Nie, nie. Ja som čakal, že nejaké konzultácie budú, že on by vám povedal, že čo taký šéfredaktor by mal robiť, ako by mal vyzerať, ako by sa mal správať. Nie, nie. To som nechal na pána režiséra. Uh-huh. Takže ten mal pripomienky, ako to hrať a čo s takouto postavou. Ale keď som to videl, ako to je natočené, tak myslím si, že to je dobré. A ako ste sa vy k tomu seriálu vôbec dostali? Oslovil vás Peter Bebiak ako režisér? Áno, že poď hrať šéfredaktora? Hej, Peter Bebiak, ja s ním už viackrát som spolupracoval v rôznych filmoch. Takže keď ma oslovil Peter Bebiak, tak hneď som si povedal, že áno, to je istá záruka kvality. A potom tá téma. A tá téma ma ozaj veľmi oslovila, pretože si myslím, že to je veľmi, veľmi dôležité práve tento seriál, práve ho natočiť teraz, aby to bolo to nejaké posolstvo aj pre tých ďalších, ktorí prídu po nás, aby videli. Práve, to mám pocit, že ako sa celá vec vyvíja, ako vyplávajú na povrch ďalšie informácie, to už pomaly nie je ani, že nejaká fikcia, to je takmer hraný dokument, to, čo tam na televíznej obrazovke sa odohráva. Je to hrôza, je to fakt hrôza, lebo to každý deň sa človek dozvedá niečo ozaj nové. A myslím si, že takýto seriál ozaj v tomto spoločenskom prostredí, že má nesmiernu nesmiernu silu a najmä tú dokumentárny charakter, lebo vieme, že veľa ľudí, aspoň som čítal také články, že dosť málo ľudí sa o to zaujíma, čo je prekvapujúce, veľmi prekvapujúce, a hlavne teda vo väčších mestách viac ako v menších mestách. To znamená, že tá televízia má ten dosah do tých rodín, do domácností. A myslím si, dúfam teda, pevne verím, že to osloví toho diváka. Že prebudí ten záujem. Že prebudí viac ten záujem o toto. Hrá sa niečo takéto inak ako bežná divadelná hra, alebo bežný seriál? Lebo fakt idete do toho s tým, že hráte veci, ktoré sa naozaj stali. No tak pre herca je dôležité uveriť v tú autenticitu toho, čo sa deje, hlavne z toho hereckého pohľadu, ale jasné, že je to zvláštny pocit, keď viete, že ozaj to je tak. No ale zase tie situácie, ktoré sa tam rozohrávajú, každá je špecifická. Či sa to odohráva pri počítači, či niekde na ulici, či je to nejaký beh. Takže tam človek musí veriť v to, že je v tej postave sám za seba prakticky. No, aká bola atmosféra pri nakrúcaní, keď sa robia takéto vážne veci? Lebo tá tak, práca je do istej miery zábavou. Pre človeka, ktorého to baví, je to zábava. Ale predsa len robíte vážne veci. Viete, samozrejme, že my, keď sa tam stretávame, tak je tam aj veselo. Pomimo tie scény. Ale v každom prípade je tam cítiť vo vzduchu čosi, čo citlivejší človek vníma, akože ejha, tak toto nie je až taká sranda. Takže je to tam cítiť v celej tej atmosfére. Že ostatní herci, alebo ostatní všetci, všetci ktorí sú tam, myslím, že to tak aj trošku cítia. Ale musím aj keď pochváliť sa to naozaj ten seriál. Janu, mal si pravdu, je to sťaby hraný dokument. Naozaj a tá časť, keď oznámili, že sa našlo vlastne to telo, ako to bolo natočené, zostrihané. Ja som znova prežívala to hrozné ráno, keď sme sa to vlastne ako novinári dozvedeli. Avšak bola som aj nakrúcať priamo v Aktuality.sk, čiže poznám to prostredie a naozaj som mala pocit, že tam som a že vy to prežívate vlastne tak naozaj. Je to
perfektne urobené a klobúk dole, že také reálne veci, to už naozaj človeka zamrazí, keď to má robiť. Inak, keď si spomenula tú redakciu, pokiaľ viem, tá seriálová redakcia Aktuality.sk je naozaj redakcia Aktuality.sk, že to nie je žiadna kulisa, že ste nakrúcali priamo v reálnej redakcii. Nie, nie. Nie, to si myslím, že to bolo v takom dome, ja neviem, kde to... To sa rekonštruovalo vtedy, ale je to jednak jednej urobené. Na takom piatom alebo ktorom poschodí, kde bola veľká firma, nejaká presklená a tak ďalej. Čiže robilo to ako dojem nejaké redakcie. Vidíte, tam, kde som bol ja, no ale tak neviem, možno, že ešte sa niekde inde točilo. Ale robila sa to jednak jednej, že aj rozloženie stolov a tak, čo ale určite ste tam nemali, oni majú takého akože redakčného chameleóna, tak myslím, že ten tam určite chýbal v tej replike. Ešte jednu vec som chcel vôbec k celému tomu seriálu. Vy ste mali možnosť to vidieť, keď už to bolo hotové? Ja som napríklad videl... že to, čo bude dnes večer, bude pre vás premiéra? Áno. Áno? Áno. Čiže... Áno. Ja som doposiaľ videl všetky tri diely. Uh-huh. A som s tým spokojný veľmi. Ako z osobného pohľadu. Nie len sám so sebou, samozrejme, ale s celým, so všetkým. Čiže herci, respektíve... No, herci v podstate to obsadenie nemá nejak možnosť potom ovplyvňovať ten záverečný výsledok. Jedine tým, ako to zahrajú. No a určite, no tak... Ja som si to doma vždy nahrával, keďže nie som často večer doma, ale zo záznamu som si to vždy teda pozrel. Dneska je štvrtý diel. Dnes zase nebudem doma, ale zase si to nahrám. Stíhate to zladiť s riaditeľovaním na storky? Čo myslíte teraz? No, filmovanie. No, tak ako kedy? No, pozeranie. Ako kedy práve hovorím, že väčšinou musím byť v divadle večer. A takže teraz chystáte nejakú takú väčšiu vec? No teraz jednak, že pripravujeme Gogolovho revizora s poľským režisérom Lukášom Kosom. Je to také, čo bude zaujímavé. Večná téma úplatkov, ale ako komediálnom duchu. No a teraz práve máme festival náš, 15. ročník festivalu Astorka, ktorý je venovaný výročiu Nežnej revolúcie, 30. výročiu. A máme tam teda naše spriaznené divadlá a okrem iného revolúcia spojená s menom Václava Havla. Mm-hmm. No, my sme, keď sme štartovali divadlo v 90. roku, tak vlastne prvú veľmi úspešnú komédiu sme hrali, ktorá sa volala Výrozumenie. No a teraz práve na počas tohto celého sme zaradili počas tohto festivalu dve veci od Václava Havla. Jedna je jednohra Divadlo v Dlouhé, teda u nás ako hosť. A sú to také vybrané, volá sa to Dopisy Olze z tej veľkej Havlovej knihy. Také veci, o ktorých nevieme, že kto to nečítal, ale je to veľmi zaujímavé. No a potom ja som bol na kremnických gegoch a tam som videl hrať chlapcov z Prešova, z divadla Jonáša Záborského hru Audiencia, ktorú kedysi vynikajúco hral Pepo Abraham a Pavel Landovský. Mm-hmm. A tuto hrajú dvaja herci z Košíc. Na fantastickej úrovni je to úžasná komédia. Yeah. A nie sú oni tak mediálne známi, ani v televízii a všeličo, takže zatiaľ sme to ešte, nemáme to úplne vypredané, takže ak by niekto chcel prísť, ak by niekto chcel prísť, tak vo štvrtok to hrajú. Ale sú dobre. Super špička. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Presne. Danka, máš slovo. Teraz už vážnejšie. Na severe Sýrie dnes o 21. hodine stredoeurópskeho letného času vyprší